Čo hovorí? Koľko krokov? Koľko hovorí? Čiže tu máme svetlo na chodbe. Čiže 7. Čiže 7. Ej, jame najky. Oj, oj, oj. Takže máme tu čísielka. Prosím pekne. Tu je číslo 1. Toto je skrinka do kúpeľky. Čo nie je až také dôležité teraz, ale mysleli sme si, že skúsime iné návody, že? Čas nepustí. Radšej iné návody. Svetlo nepustí. Svetlo nepustí. To je tiež hotové. Čiže... Teraz potrebujeme... Počkaj, tak to musíme. Keď to je... Háčko, háčko, dečko. Kde je cečko? Dečko je tu, C-čko, háčko je dečko. Stav si, že ti ide čas. Odpočítava. Vieš, súťaž. Také veľké bývalo. Kedy... Ja by som začala háčkom. To vyzerá najlepšie. To je inteligencie. To ti ani maturita nepomôže. Matúšo? Háčko. Háčko. Ide sem dopredu, ale neviem, ktorou stranou. Magnetom vpred by to malo ísť. Magnetom vpred. Opačne. Tak. Lebo tam budú dvierka, takže jasné, to bude chytať. To dáva veľký. A čo to máme? Musíme to prištobovať, nie? Háčko. Zmysel celkom. Aha, tuto to píšu tiež, že 1, 2, 3. To je taká skladačka. Uh-huh. Odzadu dopredu. Dobre, potom to dopevníš radšej. Počkaj, ešte tam ide. Ačko. Môžeš sám položiť. Welcome. To to keď zatlačíš, to je nada. Co máme tam? Sehr schön. Wochen. V hlavnej úlohe. Účinkovali. No to prelož. Schraube, keine Nagel. Okay. Schon professionell. Keine Nagel. Erstmal eine Seite. Schief. Okay. Ja, nee, ist okay. Das geht schief. Mhm.
Soll ich... Willst du das alles manuell machen, oder? Yes, bro. Ich dann auch. Ich auch. Ja, nie wiem, prečo si vymenil ten nadstavec. Chceš ísť naspäť? Máš rýchlu tačku, ako malé. Jak idem naspäť? S týmto. Aha. To musí ísť. Nie, my sme fakt chránená dielňa, také podarené. Chránime sa. Chránim. A ide aj tak do šikma. Nie. Passt? Ein bisschen vom hinten, von weit, nicht so nahe. Vom oben zum Beispiel. Ja. Oh Scheiße. Stačí? Mach auf. Oh, wie schön. Ja, hier muss man, ja, geht nicht an die Wand. We have to, this, diese Füße müssen ein bisschen gekürzt werden, aber. So, nach dem Arbeiten müssen wir jetzt richtig essen. Dankeschön für heute. Tschüss. Mm.